Zdravím vás, priatelia. Dnes si ukážeme, ako nainštalovať Docker a Portainer na Raspberry Pi. Portainer je skvelý nástroj, ktorý nám umožní spravovať všetky Docker kontajnery cez prehľadné webové rozhranie bez toho, aby sme museli používať príkazový riadok. Vďaka Portaineru môžeme jednoducho spúšťať nové aplikácie, sledovať ich stav, pozerať logy, spravovať disky, siete a mať celý systém pekne pod kontrolou. Je to ideálny pomocník pre každého, kto si chce doma postaviť vlastný server, či už na multimédia, fotky, cloud alebo rôzne iné služby. V tejto časti si krok za krokom prejdeme inštaláciu Dockeru, pridanie používateľa do skupiny, reštart systému, vytvorenie trvalého úložiska pre Portainer, spustenie Portainer kontajnera a overenie, že všetko beží tak, ako má. Po dokončení budete mať plne funkčný Portainer, dostupný cez webový prehliadač, pripravený na ďalšie aplikácie ako Jellyfin, Nextcloud a iné. Tak, pustme sa do toho. Som prihlásený v mojej Raspberry Pi staničke a ako prvé si stiahneme inštalačný skript. Napríklad stiahne oficiálny inštalačný skript Dockeru. Je to najjednoduchší spôsob, ako nainštalovať Docker na Raspberry Pi alebo Debian. Ukončí sa, ak nastane chyba, je tichý režim, L sleduje presmerovania. Skript sa uloží ako install.docker.sh. No, následne si spustíme inštaláciu. Skript automaticky nainštaluje Docker Engine, nainštaluje Docker CLI, nainštaluje Container D a nastaví systémové služby. Spustí Docker Daemon. Po dokončení máte plnohodnotný Docker pripravený na používanie. Takže musíme ešte chvíľočku počkať. Vymažem si obrazovku príkazom clear. Teraz, aby sme nemuseli písať pred každým Docker príkazom sudo, tak si pridáme používateľa RPI, to je názov mojej staničky. Keď budete mať inú, tak si potom dáte na konci názov vašej stanice. A pridáme to do skupiny Docker. Čiže príkaz tu ja dávam RPI, lebo tak sa volá moja Používateľ RPI môže používať Docker bez sudo a Portainer bude fungovať bez problémov. Budeme mať pohodlnejšiu prácu. No a následne reštartujeme a po reštarte bude Docker pripravený. Používateľ RPI bude mať práva. Opäť som sa prihlásil. Teraz si overíme, či nám beží Docker. No, beží nám. No a následne
si vytvoríme trvalé úložisko pre Portainer, nastavenia používateľov, konfigurácie. Takže zase príkaz. Toto volume je trvalé úložisko a prežije reštart aj aktualizáciu kontajnera. Teraz spustíme Portainer pomocou skriptu a tento skript vám nechám dole v popise videa, čiže vy si ho len prekopírujete a vložíte do terminálu. Dobre, a teraz si overíme, že Portainer nám beží. Dobre, takže vidíme, že nám pekne beží a potom je dostupný na porte 9443, čiže zadáme si potom do prehliadača IP adresu Raspberry Pi staničky a za tým dáme port a prihlásime sa do Portaineru. Otvorím si prehliadač, dám si tu buď IP adresu mojej RPI staničky, alebo názov s bodkou a lokál, ale musíme dať predtým https a ja si dám takto RPI lokál, dvojbodka a zadám port 9443. Už sme Portaineri, no ešte nie sme, ešte si musíme tuto vytvoriť užívateľské meno. Môžete nechať tak ako je, alebo si dáte svoje nejaké iné. Ja to nechám takto a dám heslo. Tak ja si dám heslo, ako som dával Raspberry 1, 2, 3. Opakujem, raz, 3, 1, 2, 3. Musím mať 12 znakov, áno, tu nám píše. A vytvoríme si užívateľa. No, a už sme v administrácii Portaineru. Klikneme na Home. Takže takto vyzerá administrácia nášho Portaineru, ktorý sme si nainštalovali. Tak, priatelia, a toto je na dnes všetko. Máme úspešne nainštalovaný Docker, aj Portainer a sme pripravení pokračovať ďalej. V ďalšej časti si už priamo v Portaineri vytvoríme našu prvú službu, napríklad videostanicu Jellyfin a ukážeme si, ako sa pracuje s kontajnermi, volume a nastaveniami. A postupne si pridáme aj ďalšie služby, aby sme si vybudovali kompletný domáci server. Ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád, ak dáte like, odber a kliknete aj na zvonček, aby vám neušlo žiadne ďalšie pokračovanie. Podporí to kanál a pomôže mi to robiť pre vás ešte viac takýchto návodov. Ďakujem, že ste pozerali, majte sa krásne a vidíme sa na budúce. Ahojte!